Suchý január, suchý február. Do koho toto napadlo? Aj vy takto cvičíte? Alebo chodíte takto behávať? Podľahol si rôznym výzvam? Namiesto ryby, šalátu a kapustnice sa tlavíš zeleninou a zdravým jedlom? Vymenil si víno za vodu? Stop! Nie. Víno môžete piť, môžete ho piť večer, môžete si dať deci a pol, aj keď máte dietu a môžete popíjať suché vína. K tomu si môžete dať napríklad suché vínové pečivko. Viete čo, ja vám to radšej zabalím do palety vína alebo do suchého boxu, suchého mixu a napíšte mi aj vy, či držíte suchý január alebo suchý február a či popíjate popri tom víno. Follow, like, zdieľajte, posielajte ďalej. To pečivko aj musíme pribaliť. To je fantastické. Úplne jednoduchý recept na Tokaj na tanieri na YouTube.